Dobrý deň, vítajte na kanále Viktória, kanále ako rozumne schudnúť a nezničiť si pritom zdravie. Vítajte na kanále o chudnutí, plnom energie, pochopenia a reálnych skúseností. Volám sa Lenka a po celý svoj život som bojovala s váhou. Bez cukru, bez sladkosti. Vyrastala som s babičkou, ktorá ma naučila, že jedlo môže byť skromné, ale nemusí byť chudobné. Už ako dieťa som cvičila balet, takže keď som neskôr v živote čelila obmedzeniam v jedle, nebolo to pre mňa nič nové. Vydávala som sa s ideálnou váhou 63 kg. A potom prišlo tehotenstvo a šok. Plus 32 kg. A to bez sladkosti a bez zmien v strave. Lekári mi radili, len nie jesť tučné. Ale ja som to nikdy nerobila, nikdy nejedla. Po porode som začala behať, znižovať kalórie a výsledok? Zničený metabolizmus. Napriek tomu som vtedy začala robiť cvičiteľku. Áno, poďte sem. Už len čakáme na inštruktora. A cvičila som aerobik 7 krát týždenne a jeden deň som mala 3 hodiny po sebe. A potom som viedla kurz chudnutia. A všetci chudli, len ja nie. Zúfala som bola, poviem vám, takže som sa rozhodla cvičiť ďalej po kurze. A tak ďalší rok denne 2 hodiny. Cindy Crawford, možno ju pamätáte. A čo sa stalo? Áno, schudla som 24 kg za 2 roky. Ale cca po 5 rokoch naspäť 24 kg a plus 5 ešte navyše. A nekonečná frustrácia. A do toho som počúvala múdre rady od ľudí. No keby ste jedli zdravo, určite by ste nebola taká tučná. V roku 2019 som si povedala a dosť. Začala som intenzívne študovať túto tému, túto problematiku chudnutia. Absolvovala som rôzne kurzy, objavila som inzulínovú rezistenciu a pochopila, prečo moja váha nejde dole. Ja ešte mám dlhoročnú hypotyreózu. A zrazu to začalo fungovať. No, zrazu nie, ale začalo to fungovať. Kila konečne išli dole, áno, bez diet, bez obmedzení nejakých katastrofických, ale zdravo. Podotýkam, stále bez cukru. Áno, a výsledok minus 20 kg a dnes už konečne na 100% viem, prečo sa mi váha nevráti späť. Na betón to viem. 37-ročný boj sa konečne skončil. Vtedy som ani náhodou neplánovala, že budem otvárať nejaký kanál o chudnutí. Vôbec. Ten hlavný impuls však prišiel, keď som bola v Ikeji a videla som mladú ženu s obezitou, ktorá jedla obed s vystrašenými očami, len aby ju nikto neodsúdil. A vtedy mi prišla jasná myšlienka. Musím o tom hovoriť. Musím sa s vami všetkými podeliť o to, čo som sa dozvedela a naučila som sa za tie hodiny a hodiny štúdia. A čo som aj vyskúšala už na vlastnej kože, ale aj na svojom okolí. Funguje to. Chudnúť sa dá aj bez hľadovania, bez stresu a so zdravým postupom. Takže tento kanál je tu pre vás. Tu vás nikto súdiť nebude. Tu budeme robiť zmeny spolu s reálnymi skúsenostiami, vedeckými overenými informáciami a obrovskou dávkou podpory. Kanál som nazvala
Viktória. Prečo Viktória? Pretože Viktória znamená v preklade víťazstvo. A víťazstvo nad nadváhou, víťazstvo nad zlými návykmi, víťazstvo nad pochybnosťami a výhovorkami. Viktória nehľadá ospravedlnenia, hľadá činy. Viktória nestojí a nečaká, ide a urobí to. Viktória verí v poctivé informácie a výsledky. Viktória nikdy neklame seba a nenosí rúžové okuliare. Preto pozná správnu cestu a ide po nej. A tento kanál je tu preto, aby vás inšpiroval a pomáhal vám. Aby vám ukázal, že víťazstvo je možné, keď viete ako na to. Takže vítajte na kanále Viktória. Tu sa začína vaše víťazstvo.